Však ale to môžeš normálne vyprávať počas toho. To nie je také striktné. Nechcem byť ticho pre Boha. Tak budeš bližšie točiť, ne? Čo by som mala? Tak fajnotka. Fuj, dobre, nechutné to vyzerá. To akože niekto si to nevie urobiť prášok zmiešať s vodou? No, to nie je preto, aby videli, že ešte treba sypať, vieš. Teraz to pomiešam. Varechov? Áno, lebo drevená je najlepšia na to. A ten tvaroh čo, to budeš zapíjať? To je pripravené na budúce. Jak na budúce? Pozri, aké to ono, aké to fajno. Fuj, dobre, nechutné to vyzerá. Tak už to môžeš vypnúť, teraz to dobrú chuť.